Sledujete seriál Vysielaní, ktoré sú venované 250 rokov príchodu Slovákov do Starej Pazovy. Dnes sa na túto tému budeme rozprávať s Borisom Babíkom, predsedom Rady miestneho spoločenstva Stará Pazova. Zohľadom na to, že Slováci, odkedy sem prišli, pestovali si svoj jazyk, kultúru, vierovyznanie, ale tiež sa zapájali aj do spoločensko-politického života. Práve na tú tému trochu viacej s predsedom miestneho spoločenstva. Úvodom dobrý deň a povedzte mi, čo vy vlastne viete o príchode a o dejinách Slovákov v Pazove? Dobrý deň. No, čo viem? Viem istotne to aj ty, čo vieš. A znamená, že Slováci už teraz prišli sem na toto územie pred 250 rokmi. Takže z tej hornej zemi, ako ju nazývame, na túto dolnú zem a tu sa začali bydliť a no, doteraz sme tu. Venujeme sa teraz práve tomu spoločensko-politickému životu s ohľadom na to, že si v tejto chvíli na funkcii predsedu Rady miestneho spoločenstva. V posledných rokoch určite viem, že Slováci boli aktívni v miestnom spoločenstve. Či cez dejiny sa zapájali a koľko do spoločensko-politického života? Áno, sa zapájali, boli aktívni ako tedy, tak aj teraz. Takže máme dosť slovenských menov cez túto históriu, odkedy sa aj dokumentuje to všetko tak, že sú aktívni, boli aktívni a nazdávam sa, že budú aj naďalej aktívni. Hovoríme o miestnom spoločenstve, ale tu je aj obec, boli aj predsedovia Slováci, ak sa nemýlim. Či si možno môžeme spomenúť niektoré mená? Áno, Boučak, pán Vareca, potom pán Sládok. Hovoríme o predsedoch obce. Obce, áno. Takže už teraz iných ani neviem. A som sa s tým ani nezaoberal toľko. Ale v miestnom spoločenstve vždy bolo nie iba vo vedení, vlastne vôbec vo vedení, v celej rade dosť bolo Slovákov. Možno o dejinách miestneho spoločenstva, že odkedy sú tie dejiny, odkedy sa píšu? Či vieme, kto bol medzi tými prvými zakladateľmi a či tam bolo Slovákov? No, teraz nejaké údaje sú tie historické, že v tom ďalekom už teraz Rakúsko-Uhorskom cisárstve bolo od 1818 to začalo. A v každej obci, tak aj v obci Stará Pazova, že na každých 500 obyvateľov sa vyberal jeden ako tedejší kňaz. Knieža, no, áno. Takže odtedy a potom už sa to mienialo po čase a už potom po tejto druhej svetovej vojne to boli už mieské výbory. A tu máme tiež už konkrétnejšie údaje, kto bol a už aj po menách, áno. Ktoré sú to roky? Od 1945. roku. Teda to povojnové obdobie, ano. Keď sa hlavne vo väčšom počte Slováci zapájali aj ano. Do politického života. Miestne spoločenstvo ako miesto, kde sa vôbec občania stretajú teda s mocou, kde prichádzajú pre riešenie komunálnych problémov a tomu podobné. Či a ako sa miestne spoločenstvo zapojí do oslavy jubilea 2,5 storočia Slovákov v Pazove? No, miestne spoločenstvo sa istotne zapojí, budeme podporovať to. Podporíme, áno. Všeobecne miestne spoločenstvo podporuje prácu aj všetkých slovenských inštitúcií, že? Áno, áno. Sledujeme aj prácu v školách, aj keľko je to možné, áno. Potom aj kultúrno-umelecký spolok, divadlo. Ako sa pozeraš na to? Je to dobré, aby vlastne aj Slováci účinkovali v tomto spoločensko-politickom živote? Prečo, Daník? Veď sme tu spoluobčania. Tu žijeme do vena, takže je to celkom normálne, že by aj jedni, aj druhí boli zapojení do toho alebo politického, alebo do kultúrneho života, alebo do bilo kierých druhých aspektov života. Keď hovoríme práve o tom spolunažívaní, ako ty dožívaš vlastne toto spolunažívanie na týchto priestoroch? Ani sa nebavím s tým. No, jednoducho žijem tu, dobre mi je tu, mám priateľov na všetkých stranov, takže známych, takže
Tu som. Koľko dobre to prepletanie kultúry a zoznamovanie sa? No, tá prepletanie kultúry, bohužiaľ, ale už ako roky idú, všetko to viac sa podobá jedno na druhú, takže nemôžeme tomu my byť príčina, že by sme to nedovolili, ale jednoducho to je tak, ale dobre, za teraz sa to dá vidieť, čo je čo, ktorá je kera kultúra. Teba poznáme aj ako operného speváka. Vyrastal si v Slovenskom kultúrno-umeleckom spolku Hrdinu Janka Čmelíka. Tak jedna taká osobná otázka, že ako na teba, na tvoj vývin a na tvoj vôbec, na tvoju kariéru vplýva to, že si Slovák? Čo ti to dalo, alebo ako to vlastne zažívaš? No, ako zažívam? Dobre, tu čak nemám nejaké teraz poznámky na to, že ty si to, alebo čo si, skede si, ale tak, že no, stretávam sa s ľuďmi, ktorí sú nie ani Srbi, nie sa ani Slováci a sú tiež zapojení do týchto umeleckých vodov, takže to je celkom jednoducho dneska, ak si spevák, alebo čo, vyjdeš na scénu a spievaš, že už to nemá nejaký veľký význam. Na Slovensku čak bolo im čudne, že Slovak a žijúci v Srbsku, takže z počiatku čak teraz už vedia širšie o nás, takže to nie ani tam telky veľký. Nie je to už neznáme teraz. Áno, nie je neznáme. Áno. Teda od tých klasických skladieb cez slovenské, ale aj pravoslávne, cirkevné, všetko spievaš? Všetko spievam, áno. Ľudové, cirkevné, duchovné, pravoslávne. Tu u nás čak evanjelické, potom aj klasickú, takže. Znamená to, že vlastne hudba spája ľudí a nepozná prekážky? Áno, tak je. Ku koncu tohto rozhovoru ešte nejako, aby sme dali rámec vlastne tomu spoločensko-politickému životu Slovákov v Starej Pazove. Momentálne teda ty si na funkcii predsedu Rady miestneho spoločenstva. Koľkí sú členovia Slováci? No, môžem ich napočítať. Znamená, to sú pán doktor Mišo Filip, doktorka Milinka Mačeráková, pán Jan Kiš, moje meno je tu tiež, potom pán Michal Baláš, pán Janko Turčan, pán Aleksandr Bako a či som voľa koho nie vynechal. Znamená, siedmi sme tu momentálne. Úhrne, koľko rada počíta členov? Rada počíta 21 člena. Teda z toho až siedmi sú Slováci. Ano. Je to dobre? Je, to je dobre. Preca aj. No, telky sme boli aktívni. Vďaka za účasť v tejto relácii. Želám zdarnú prácu aj naďalej. Ja verím, že ako bolo doteraz, tak aj naďalej, kým sú na týchto priestoroch Slováci, budú účinkovať v tom spoločenskom a politickom živote. Ďakujem a nazdávam sa, že to bude tak aj do budúcna. Teda bol to Boris Babík, predseda Rady miestneho spoločenstva Stará Pazova.